Ahojte, milí priatelia. Volám sa Inesa Nesteruk. V spoločnosti Mihy riadím celý cyklus vytvárania nových produktov od vzniku nápadu po začiatok predaja. Naša kozmetika sa vytvára podľa prísnych európskych štandardov. Spojujeme prírodné zložky a moderné biotechnológie. Môžete pravidelne cvičiť, správne sa stravovať a piť dostatok vody. Hmotnosť sa znižuje, ale textúra pokožky zostáva nerovná a neelastická. Prečo klasické metódy starostlivosti často nedokážu vrátiť problémovým oblastiam tela hladkosť a pružnosť? Hlavná príčina sa skrýva pod povrchom pokožky. V dôsledku sedavého životného štýlu sa lokálna mikrocirkulácia spomaľuje. Bunky začínajú zadržiavať nadbytočnú tekutinu a vzniká skrytý opuch. Tkanivá strácajú tonus a tlačia na hornú vrstvu pokožky zvnútra. V dôsledku toho sa objavuje vizuálna ochabnutosť a efekt pomarančovej kôry. Aby sme znížili viditeľnosť nerovností epidermy a zlepšili textúru pleti, spojili sme biotechnológie a účinné tonizujúce zložky. Toto je firming Thermocream Body Correct. Formula tohto produktu pôsobí na povrchu pleti ako neviditeľný modelujúci korzet. Krém vracia tkaninám tonus, elasticitu a atlasovú hladkosť. Tento krém funguje na princípe teplotného kontrastu pomocou technológie dvojitého účinku. Chlad-teplo. Súčasná kombinácia ohrievajúcich komponentov a chladivého mentolu spúšťa silnú teplotnú vlnu. Rýchlo aktivuje kapilárnu výmenu v horných vrstvách pokožky a núti mikrocirkuláciu pracovať maximálne efektívne. Zložky formuly pracujú v synergii a posilňujú účinok jedna druhej. Za drenážny efekt zodpovedajú kofeín a mentol. Kofeín znižuje opuch tkanív, zatiaľ čo mentol tonizuje epidermis. Za zlepšenie kapilárneho metabolizmu zodpovedá extrakt červenej papriky. Spôsobuje lokálne prehriatie a prítok krvi. A extrakt spiruliny a avokádový olej obnovujú pružnosť, hlboko vyživujú pokožku a robia jej relief hladkým. Aplikácia krému je veľmi jednoduchá. Nanášajte ho každý deň, ráno a večer na problémové oblasti tela aktívnymi masážnymi pohybmi. Odporúčaná doba starostlivosti je od 4 do 6 týždňov. Pre silnejší účinok 1 až 2 krát týždenne dodatočne používajte krém na kozmetické zábaly pod fóliu na 40 až 60 minút. Najlepšie výsledky v starostlivosti o telo vždy zabezpečuje systémový prístup. Na dosiahnutie maximálnej hladkosti používajte termokrém spolu s naším anticelulitidovým peelingom Body Correct. Peeling jemne obnoví pleť a pripraví ju na účinok termovlnenia. Objavte prémiovú starostlivosť a krásny siluetu z Mihy.